Môžem vojsť? Už si vošiel. Nemala si napísané nerušiť. Ale máš to vo výraze. Holíš mi vlasy? No, prehrala som, tak chcem prijať realitu. To nebola žiadna stávka, Jenny. Veď sme si ani nepodali ruky. Platí? Aj tak mi padajú. Nechcem sa pozerať, kým budeme na hlave už iba posledný vlas. Popros otca, alebo... V čom je problém? Problém je to, že som ti klamal. Keď ma mama ostrihala, tak som týždeň reval. A ja budem plakať. Aj mesiac, ale... Potrebujem, aby si mi pomohol, kým si to rozmyslím. Okej. Okay. Idem po strojček.